Takže čaute ľudia, vítam vás z nového videa. Dneska sme na hríboch a už sme tu našli prvé dva hríby, takže si ich spoločne vyťahneme. Takže prvý a ešte druhý. Pozrite sa. Takže pozrite sa ľudia, našli sme tento drevokrasný hríb, aj keď nie je jedlý, tak sa na ňo môžete pozrieť. Pozrite, aký je pekný. A len si tu takto idem a pozrite sa, čo tu na mňa vyskočilo. Jaký hríb. Opäť sa vám hlásim a podarilo sa mi nájsť ďalší sucháč. Pozrite sa. Sa nám podarilo nájsť ešte jednu takúto starú hlibu, ktorú už síce nebudeme brať, ale len som vám chcel ukázať jej záber. Podarilo sa nám nájsť takýto ukážkový sucháč. Ešte si ho spoločne vyťahneme. Ukážeme ho sem blízka. Tak, a podarilo sa nám nájsť ďalší sucháč. Ideme si ho spoločne vyťahnuť. Ešte takto do kamery vám ho ukážem. Podarilo sa nám nájsť ďalší suchohríb. Pozrite sa, ideme si ho spoločne vyťahnuť. Ne tu. Pekný. Krásavec. Tu sú ďalšie dva. Takže tu je prvý. A tu kúsok odtiaľ je druhý. Dáme si ich takto k sebe. Dobre. Kúsok odtiaľ sa nám podarilo nájsť ďalší, ale už takýto popraskaný suchohríb. Podarilo sa nám nájsť ďalší suchohríb. Ideme si ho spoločne vyťahnuť. Podarilo sa nám nájsť ďalší suchohríb. Teda ďalšie dva suchohríby rovno. Ďalej sa nám podarilo nájsť takýto krásny červenkastý sucháč. Ideme si ho spolu vytiahnuť. Pekný je. Ten je naozaj pekný. Podarilo sa nám tu nájsť ďalšie tri suchohríby. Prvý, druhý Musíme ten červený. a tretí. A pozrite sa, akého roháča sme videli na hríboch. Tak, a cestou späť sme ešte do jedného prázdneho košíka nazbierali bazu a iné bylinky. Pozrite sa. Cestou z hríbov sa nám podarilo nájsť ešte aj takéto makovice. Kľudne vám ich ukážem aj zblízka. Niektoré boli dokonca aj modré alebo zelené. A z bazy, ktorú sme nazbierali na hríboch, sa nám podarilo urobiť ešte takúto limonádu. A už len hríby dáme do gulášu. Takže pozerajte. Tak ja sa s vami už dnes zlúčim a vidíme sa pri ďalšom videu. Čus.